Po roku sa Centrum Zlatých Moraviec zaplnilo stovkami ľudí z blízkeho i ďalekého okolia. Prišli si vychutnať tradičný zlatomoravecký jarmok, ktorý aj tento rok ponúkal množstvo rozmanitých nákupných stánkov a skvelú zábavu s bohatým kultúrnym programom. Jarmok oficiálne otvoril primátor Dušan Husár. Ja by som chcel popriať pri príležitosti Hodov Zlatých Moravciach a jarmoku všetkým ľuďom a návštevníkom mesta Zlaté Moravce príjemnú atmosféru, aby sa stretli na tomto spoločensko-kultúrnom podujatí, aby sa stretli s priateľmi, s kamarátmi a aby sa nejak odosobnili a aby sa dobre zabávali a aby im vydržalo toto pekné počasie. Tohtoročný jarmok je iný ako po minulé roky. V minulosti končil v sobotu okolo obeda. Tento raz bude kultúrny program prebiehať počas oboch jarmočných dní až do neskorých nočných hodín. Takže program sme zostavovali podľa rôznych kritérií, aby si teda všetci obyvatelia prišli na svoje, aby si niečo v tom programe našli. Začali sme od malých detí, prechádzame folklórom až potom k modernej hudbe. A to isté platí aj na sobotu. K najväčším hviezdam tohto ročného jarmoku patril Peter Beach Projekt, ktorý sa divákom predstavil v piatok. Sobota sa s divákom večer ponúkne známe zo skupenie Mafia Corner a vystúpi aj Dominika Mirgová. Takže všetkým Zlatomoravčanom a návštevníkom Zlatých Moraviec prajem príjemný kultúrny zážitok, aby sa dobre najedli, aby sa zabavili a aby si niečo pekné odniesli od nás zo Zlatých Moraviec. O dobrú zábavu nebolo naozaj núdza, ľudia sa pred pódium napriek chladnejšiemu počasiu bavili až do noci.